Sedím tu po celom dni na bicykli, nohy mám unavené, pivo a guláš mám v žalúdku a v hlave mám úplne jasnú myšlienku. Budapešť nie je prvé mesto, čo som preskúmal na bicykli a zďaleka nie je ani posledné, ale má do seba niečo, čo väčšina iných miest nemá. A to ti teraz ukážem. Strih na dnešné ráno. Stavím sa, že väčšina z vás už v Budapešti niekedy bola a videli ste tie také klasické veci, ako je bazilika svätého Štefana, videli ste to koleso, videli ste hrad, pravdepodobne minimálne odtiaľto. Čo je taký naozaj iný zážitok, ako v každom meste na svete, je keď použiješ túto srandičku. Vysvetlím výhody. Dostaneš sa ďalej, máš väčší range, uvidíš toho viac a hlavne sa vyhneš turistickým davom, pretože tie turistické veci ste už aj tak videli a na bajku uvidíš niečo nové, uvidíš parky, uvidíš viacej prírody, uvidíš viacej výhľadov, zastavíme sa niekde na jedlo, zastavíme sa na pivko, však ukážem ti všetko za jazdy. Počasie je až príliš dobré. Gíčovo modrá obloha, bude to horúci deň. Ako prvú vec by som určite zvolil rannú atmosféru na bicykli okolo Dunaja. Pozrieš si, ako sa to mesto zviecha po včerajšej párty, pretože tu je každý deň párty. Prevezieme sa po oboch stranách rieky. Ťažko povedať, z ktorého brehu je krajší výhľad, však usúďte sami. To bolo veľmi príjemné. Najviac sa mi páči pozerať vlastne domácich, lebo turisti ešte spia, ako behajú popri Dunaji, proste ten taký ranný život, taký naozajstný budapešťanský. No a ja som prišiel k druhému miestu, čo mám dneska na zozname, a to je takáto krásna tržnica. Pozeraj na to. Je to vážna, taká neogotická stavba, tržnica. Ja mám veľmi rád tieto historické budovy, má to do seba taký dobový smrad. Poďme sa tam pozrieť. Čože máte na tržnici? Carfiol Carafiati? Budova bola postavená v roku 1896. To bol rok, keď Maďarsko oslavovalo 1000 rokov od príchodu Maďarov do Karpatskej kotliny. A keď Maďari oslavujú, tak stavajú veľké budovy. Ako napríklad parlament, prvé metro v kontinentálnej Európe či túto tržnicu. Paprika mimochodom to je veľký maďarský vynález. Aj keď pochádza z Ameriky a rastlinu do Maďarska doniesli Turci, Maďari ju urobili svojou. Veď guláš bez papriky nie je guláš. Žrádlo, atmosféra sú úžasné, ale čo ma najviac fascinuje, je tá architektúra. To je ako z nejakého Jules Verne románu, také 19. storočie, Eiffel,
tá éra. Veľmi, veľmi sa mi to páči. Dá sa tu vyjsť ešte na poschodie. To bude ešte lepší výhľad. Špeciálne tu na tomto hornom poschodí platí zlaté pravidlo, 2 písmenka. BC, bring cash. neberú karty hlavne na tomto bošáčku tuto hore. Dole si klobásko kúpiš kartou, ale ak chceš zbierať suveníry, kabelky, čelenky a zapalovače, no si forinty. Veru, dobrá zastávka. Určite nevynechaj, je to také niečo iné. Aj keď turistov je tu hafo, ale tak videli ste prečo. Chcel som si niečo kúpiť aj pod zub, ale som sa rozhodol, že sa viacej vyhajpujem na obedík. Ideme sa voziť ďalej a vychutnávať si infraštruktúru tohto mesta. Toto mesto je veľmi bike friendly, veľmi dobre mysleli architekti na nás cyklistov. Parkovanie je výborne vymyslené vlastne rovno proti hlavnému vchodu a nachádzame sa na Faux Vantaire, to je zastávka metra, električiek, je to pri tom zelenom Eiffelovom moste. Nájdeš to veľmi ľahko, alebo konkrétne ulica sa volá Soházová ulica. No, začnem sa živiť ako sprievodca. Prihlásiš sa? Zaujímavá vec je pozrieť si po ceste tento Sečeního most. Je zaujímavé vedieť nejaké historické veci okolo toho, čo som si ja načítal. Je, že predtým, ako ho postavili, tak nebolo žiadne spojenie vlastne medzi Budou a Pešťou. Žiadne stále spojenie. Popud na jeho postavenie priniesol gróf Ištváň Széchenyi, podľa neho sa ten most volá. No a príbeh je taký, že on žil na jednej strane a jeho otec na druhej strane a keď mu ten otec zomrel, tak sa nevedel dostať tento Széchenyi na druhú stranu Dunaja kvôli plávajúcim ľadom. Strašne ho to naštvalo, tak venoval svoj ročný plat mestu, aby postavili nejaké stále spojenie teda medzi oboma stranami. Čiže taký horko ťažký príbeh, no. Ale to je život. Inak dobrá finta tu v Budapešti je, že keď sa pozeráš smerom hore na kopce, tak sa pozeráš na Budu, asi v Pešti. A naopak, keď si hore kde na vyhliadke, napríklad na hrade, alebo na kopci a pozeráš sa dole, tak si v Bude a pozeráš sa na Pešť. To je taký malý hack. No a teraz si ho poďme prejazdiť. Ide taďal cyklotrasa. Woo! A to je ďalší zážitok, ktorý na pešo nezažiješ. Premávka to síce je, ale normálne auta taďal tu nepúšťajú iba busy a taxíky. Čiže chill. Čo si? Yeah! Pozeraj na to. No to chceš. Bol fantastický zážitok. Keď sa už hrabieme v tej histórii, tak hrad, ktorý je z 13. storočia, bol historicky zbúraný, postavený, znovu zbúraný, na všetky vojny šli tadiaľto cez strednú Európu, však asi poznáš svoju históriu. Sovieti ho obliehali 50 dní a nezostal tam kameň na kameni, čiže čo vidíš vlastne dnes je iba rekonštrukcia. Ale keď si tu na bajku, tak asi nie, dá sa tam akože výjsť, len naozaj nechceš sa predierať s bicyklom cez davy turistov, ale keď tu budeš na pešo a máš nejaký čas, tak sa tam choď hore pozrieť, lebo sú tam pekné výhľady. Mnohí z vás ma poznáte ako hudobníka, alebo ako youtubera, cestovateľa, bajkera. Ale viete o tom, že ja som 18 rokov učil na základnej škole dejepis? Je to vidno? Bol som vzorom pre mládež.
Kokos, už len voziť sa po tých mostoch je zážitok sám o sebe. A na každom mám pocit, že mám celú Budapešť na dlani. Tak kde sa pozrieš? Mám je hrad, parlament a na druhej strane je Margit Sziget, na ktorý práve mierim. V strede tohto mosta je odbočka smerom dole na tento Margit Sziget, na ostrov, ktorý, Maďari, nehnevajte sa na mňa, ale ja volám, že taký Central Park Budapešti, pretože je tam teda očividne nejaký park, hej, nejaká veľká lúka, ale sú tam kadejaké iné možnosti, koncerty, kláštor, je tam japonská záhrada, bežecký okruh dokola celého ostrova. Je to také, keď som tu bol prvýkrát, tak som mal pocit, že ma niekto zobral, zdvihol a položil na nejaké úplne nové, iné miesto. Také je to také netypické, ponieważ už by sa mi zišlo aj trošku chládku a možno aj nejaké jedlo. Ostrov je pomenovaný po princeznej Margit, dcére kráľa Bela IV. Pod ostrovom sú termálne pramene, Budapešť ich má viac ako ktorékoľvek iné hlavné mesto Európy, vyše 120. Kúpele tu boli už od čias Rimanov. Nice ride! Hej! A čím hlbšie do tohto ostrova prejdeš, tak tým menej ľudí je tu. A je to taká fantastická, pokojná, tichá oáza. Ja to veľmi uznávam a je tu citeľne chladnejšie vďaka stromom. Zeleň a mestské prostredie, to ide veľmi dokopy a čím ďalej, tým viac to budeme potrebovať. Takže starajme sa o svoje mestá. Zrúcanina. Zamykám bike a idem sa pozrieť do japonskej botanickej záhrady. No, k tomuto som vám musel pustiť japonskú hudbu, to sa priam pýtalo. Lacné fóry. Inak táto záhrada je tu len tak voľne pohodená, žiadne vstupné, žiadne ploty, je to voľne dostupné v tomto parku. Idem si uloviť niečo pod zub, dúfam, že niečo fajnové, maďarské, ale skôr než to tu nájdem, tak by som ti chcel ponúknuť na mojom Hero. Nájdeš sprievodcu, takú brožúrku, toho, čo robíme dnes. Chodíme na bajku po rôznych mestách, či už v Európe alebo vo svete. Je to viacej obsiahle ako nejaké YouTubeové video, idem tam viac do detailu. A ak je to niečo, čo by sa ti mohlo páčiť, je to niečo pre teba, tak budem veľmi rád, ak si to pozrieš a aj takto podporíš tento kanál. Ale už len to, že pozeráš teraz, alebo dáš po toto video lajčík, alebo si zoberieš odber, je úplne legendárne. Vďaka tebe a pre teba to robím. Dík. Majú tu takéto outdoorové kino. Dneska dávajú Transformerov. To by som si dal, to musí byť super atmoška. Tak aj ja som niečo nové objavil dneska. No, toto bude môj obedový šenk. Sunny terasa u hippíka. Hej, Hippie Island. Let's go. Hi, how you doing? I'll have the goulash soup. Hey Joe. And ice water. Thank you. Veľmi pekná teráska. Naozaj taká funky, hippisácka. Je tu tieň. Za mnou je tento obrý ventilátor, čo je famózne. A objednal som si teda gulášovku. Hippický guláš, no. Teším sa. Oh, that was quick. Thank you.
Juhu. Je krásne hustý, krásne vonia. Áno. Dnešné vegetariánstvo ide dole košom, ale je to proteín. A proteín pri bajkovaní treba. Mám veľmi dobre, veľmi dobre. Vôbec nič tomu nechýba. Ani sol, ani perč. Je dobré znamenie, keď v reštike nie sú tie solničky na stole. No, znamená, že varia dobre, že ti to veľmi pravdepodobne netreba. Ešte taká malá poznámka. Tu v Maďarsku, keď si objednáš guláš, tak dostaneš túto gulášovú polievku. Keď čakáš, že takéto husté dostaneš, čo sa je s knedlou alebo s haluškami, tak to nie je guláš, to je taký gulášový perkelt, marha perkelt, alebo ako to nazvať. Všetci to voláme inak, hej, Česi, Rakúšania, Slováci. No podstatné je, že aby si nebol sklamaný, že sa pri tomto nedá. To je vážne dobre. To je vážne dobre. Thank you so much. Osviežený, dotankovaný, plný novej sily, opúšťam Ipi Island a opúšťam aj tento ostrov smer námestie Hrdinov. Námestie Hrdinov je dominantou Budapešti, ktorej dominuje 35 metrov vysoký stĺp s archanielom Gabrielom, ktorý však dneska niekam uletel. Sú tu aj sochy náčelníkov maďarských kmeňov a sochy najvýznamnejších postav maďarských dejín. Hneď vedľa je Vajdahuňát, dúfam, že to čítam správne. A je to replika Transylvánskeho hradu, ktorý bol pôvodne drevený. Postavili ho tak dočasne na takom jarmoku, takej výstave, keď oslavovali príchod Maďarov. No a také to bolo populárne, tak sa im to páčilo, že to teda postavili naozaj, zrekonštruovali to a stojí to tu dodnes. No a vzadu za hradom sa rozprestiera takýto obrovský park a tiež sa tu môžeš povoziť, oddychnúť si v tieni, tiež sú tu bufety, môže sa tu povoziť na nejakom balóne teplozdušnom. Aha. Takisto sa tu nachádza perfektná zoologická záhrada. Ak máš čas, tak si to určite pozri. A je tu aj tento legendary, tieto kúpele, Széchenyiho kúpele. Posledné mesiace ináč zisťujem, že keď si vybereš takýto život bike vlogera, tak vlastne na 89% si vyberáš na kamere vyzerať spotene, unavene, lepkavo a hnusne. Super. Tak, aby nebolo priveľa toho turistického sprievodcu a aby som neznel príliš múdro, myslím, že dozrel ten čas v dni. Ideme na pivo. Dobrý čas sem prísť takto po obede, naozaj, že človek tu nestojí fronty, lebo to sa tu naozaj večer deje, sú tu fronty. A s týmto im držím teda palce. Keď sem prídeš na pivo, môžeš sa túto s nálepočkou odfotiť. Rovnako zaujímavé miesto, ktoré treba vidieť, keď už budeš tu, je táto karaván ulička, ktorá je plná street food truckov s maďarskými aj zahraničnými jedlami. Od mexickej kuchyne cez americkú, japonské burgery tam majú bárčo. Trošku ti z toho ukážem. Trdelník musí byť. Tu majú bao žemličky.
maďarská kuchyňa typu guláš, perkel, drinky, burritos, quesadillas, mexické záležitosti. A tu vzadu je takáto záhradka komunitná, kde si môžeš sadnúť so svojím úlovkom, to si to vychutnať pekne v tieni. Je tu ďalší bar vzadu a úplne na konci sú hajzle, čiže všetko po ruke máš tu. Toto miesto je čarovné v tom, že keď nevieš, na čo máš chuť, tak proste sem iba prídeš a niečo ťa už osloví, že zistíš, ktorá svetová chuť to má byť. A večer je tu naozaj pekne, je tu naozaj príjemná atmosféra. To lampióny svietia, ľudia džavocú a jedlo chutí výborne. Dosť bolo kecov, ideme na to pivo, za mnou sa nachádza Ruin Bar. Je to vlastne taká skládka bordelu, dá sa tam sedieť aj na tej koze z telocvične, čo ťa nútili preskakovať na základnej škole. Hey, is it okay to film inside? I think so, yeah. Thank you. Yeah. Awesome. Ako sa tomu vraví, že je to eklektická výzdoba? Nič s ničím neladí. Aha, tu je tá vec. To je dobré, to je pohodlné sedenie. PTSD. Na tej veci som si prvýkrát v živote zlomil ruku. Je to tu definitívne jedinečné. Hi, how you doing? Can I pay with card? Cool. I'll have one beer, Pilsner. Thank you. Thank you so much. Thanks, man. Have a good one. Trošku vyššia cenová kategória, ale no tak platíš za zážitok. Tak vidíš, toto bolo jedno z tých viacej cool miest, ktoré sa dá navštíviť, ale celá židovská štvrť Budapeštianska je perfektná a stojí za hlbší prieskum. No a keďže môj čas v tomto meste sa pomaličky kráti ku koncu, stíhame poslednú zastávku, pôjdeme sa trošku pozrieť bližšie na moju obľúbenú budovu v tomto meste a to je majestátna budova maďarského parlamentu. Parlament má 691 miestností, takmer 20 km chodieb a vo vnútri sa nachádza svätá koruna Maďarska. Výška kupoly je presne 96 metrov, čo odkazuje na rok 896 a žiadna iná budova v centre Budapešti okrem baziliky svätého Štefana nesmie byť vyššia. Tak, a sme naspäť, kde sme dneska toto video začali. Pozri sa tu, ako som sa sem do Budapešti dostal na bicykli zo Slovenska po mojej najobľúbenejšej cyklotrase v celej strednej Európe. A tip na záver na pesničku k najbližšej jazde je What Am I To You od Norah Jones.